Zamýšľal si sa takedy nad tým, že keď ideš do bunkru a tvoj loadout vyzerá takto, takto, alebo aj takto. Ak takto vyzerá tvoj loadout, tak neviem, čo robíš, ale OK. Potom sa celý bunker alfa zdá ako miesto, kde sa nedá profitovať, ale v skutočnosti je to absolútne jednoduché. V dneskajšom videu vám to ukážem a ukážem vám konkrétne trik s granátmi. Trik s granátmi je absolútne jednoduchý, stačia vám na to 3 granáty, ak idete na normálny mod, ak idete na hard mod, tak vám ich stačí 5, ale pre istotu si ich berem viac, aj vám radím, zoberte si ich viac. Zbranie druhé zoberte aké chcete, záleží čisto na vás. Ak chcete ísť pomalšie, zoberte zbranie, ktoré sú milé, ak chcete ísť rýchlejšie, zoberte zbranie, ktoré sú na diaľku. Nejaké healy, nejaký ten armor, nezáleží aký, ale odporúčam tento tactical, alebo odporúčam SWAT. Nak má aspoň polkovú durabilitu, najlepšie plnú, ja si ale vezmem tento, pretože tento má ešte celkom dobrú durabilitu. Nejdem ďalej predĺžovať, idem sa presunúť do bunkru. No, takže nachádzam sa už na 3. poschodí v bunkri alfa a teraz vám ukážem, aké miestnosti treba vlastne vyčistiť. Logicky treba vyčistiť túto prvú miestnosť, túto vyčistím hneď, ja na to idem používať Glock, aby som to mal rýchlejšie. Treba vyčistiť túto miestnosť, potom treba vyčistiť túto miestnosť, pretože stále to budeme bežať. Týchto si môžete a nemusíte vyčistiť, ale ja vám ich radím vyčistiť, pretože ak vás staknú, tak potom je problém. Týmto sa nevyhneme, takže týchto zabiť jednoducho musíme. To isté aj s týmito. Týchto proste jednoducho zabiť musíme. Takisto aj túto miestnosť. Túto miestnosť si otvoríme už dopredu. Zabijeme týchto, aby sme mohli samozrejme prejsť ďalej. Si otvoríme. Týchto musíme tiež zabiť, aby sme vedeli prejsť ďalej. Otvoríme si túto miestnosť. Pokračujeme tu. Týchto musíme zabiť tiež. Tohto vieme obísť. Takže presne takto ho treba obísť. Otvoríme si dvere. Tohto preshiftujeme a zabijeme len tohto pri tom termináli. Presne takto. Otvoríme si terminál. A teraz vlastne môžeme ísť na to. Treba sa vrátiť naspäť do časti bunkru, kde je automat. Ja sa tam presuniem. A tu, ak máte sprint skill, tak si ho aktivujte. Ak nie, nevadí, ale teraz vám radím, aby ste si aktivovali sprint skill. A vlastne začneme tak, že otvoríme tieto dvere a bežíme dozadu. Vyzerá to nejako takto. Nalákame všetkých týchto na seba, nalákame v tohto Frenzy Gianta. Ideme teraz sem, nalákame tohto Frenzy Gianta, tohto tu. Bežíme preč. Do tohto Frenzy Gianta vieme len raz streliť, aby na nás išiel. Aktivujem si heal. Bežím stále ďalej. Všetko v pohode. Tu nás tí zombíci teraz blokovať nebudú, pretože sme ich vyčistili. Teraz treba ísť sem, aktivovať tohto Frenzyho a odbehnúť hneď preč. Odbehneme preč. Teraz sa budem držať na pravej strane tejto chodby, aby som neaktivoval toho Frenzy Gianta, čo je tam vzadu. Aktivujem na seba tohto Gianta. Aktivujem tohto, bežím stadeto. Snažím sa bežať viacej sem, aby som aktivoval toho z chodby. Prejdem sem, idem úplným krajom, vlastne po okrajoch miestnosti. Otvorím si tieto dvere. Teraz si otvorím tieto dvere. Otvorím tieto, bežím stadeto. Aktivujem týchto. Teraz mi dá tento zombík po hlave, to vždy tak vychádza. Aktivujem toho, čo bol za tým sklom. A teraz môžem aktivovať šprint, aby som od nich kúsok dokázal odbehnúť. A zašiem sa vlastne sem. Takto jednoducho vlastne to prebieha. To lákanie na seba.
Ako vidíte, je lepšie mať plný armor, pretože potom neriskujete to, že vám ho môžu takto zničiť ako mne. A teraz vlastne iba čakám na všetkých zombíkov. No, teraz tu máme všetkých zombíkov. Teraz si prepneme naspäť sneak, alebo crouch. Ešte nám tu prichádzajú dvaja frenzy gianti. Teraz si dáme crouch a idem veľmi pomaly k najbližšiemu rohu. Dokým granát, mám ich 10, dokým sa ten počet granátov nezníži, to znamená, že ten granát som nevyhodil. Stále. Až teraz. To je jeden. To je druhý. A to je tretí. A za 3 granáty mám vlastne 11 červených tiketov, 12 žltých a 14 zelených. To je všetko, čo by som vám chcel dneska ukázať. Dúfam, že tento trik pomôže. Je to naozaj jednoduchý trik. Ak by ste nevedeli, kde zohnať granáty, tak môžete si pozrieť moje video, kde som lootil hotel. Tam je granát jeden každú návštevu istý, keď si refreshnete lokáciu. Takže stále viete nazbierať 3 granáty ako nič. Na hard mod, ako som spomínal, treba 5 granátov, pretože zombíci majú vyšší resistance proti zbraniam, aj celkovo proti damageu, dávate im nižší damage a majú vyšší damage. Naopak, takže je to trochu ťažšie, rozbijajú rýchlejšie armor atd. OK. Ako som povedal, dúfam, že to pomohlo. Budem rád za nejaký like, nejakú spätnú väzbu v komentároch, čo by sa dalo spraviť inak a niečo v tom zmysle. A taktiež by som bol rád za odber a za nejaký share tohto videa. OK, to bude odo mňa všetko. See ya.